Posledný piatok pred Vianocami sa v bratislavskom fitness centre Your Space na Prievozkej ulici stretli špičkoví slovenskí atléti, ktorí majú čo to dočinenia so šprintami. Konali sa tu totiž vianočné štarty na 10 yardov, čo je 9 metrov 14 cm. Rozhoduje teda štartová reakcia a prvé kroky. Po exibičných štartoch s bobovým trenážerom sa proti sebe postavilo 16 pretekárov skupiny Elite, teda slovenského atletického výkvetu. A medzi nimi nechýbal ani šprinter európskej úrovne Jan Volko. Žiaľ, v súťaži nefiguroval vlaňajší víťaz Šimon Bujna. A po prvom kole sme tak z minuloročných medailistov nemali v hre nikoho. Denis Danáč, vlani bronzový, stroskotal na tímovom kolegovi zo stavbara Nitra, Jánovi Šubovi. Denisovi aspoň vydržal absolútny rekord z minulého roka 1,69. No a v poslednom štarte úvodnej časti sa na scéne objavil 17-ročný dorastenec Dukly Banská Bystrica Samuel Sloboda. Postavil sa proti vlaňajšiemu finalistovi Jakubovi Botlíkovi a takto sa začala jeho senzačná cesta do finále. Už v úvodnom kole naznačil druhým najrýchlejším časom Povolkovi, že môže ísť ďaleko. Na svojej ceste neskôr odstavil Fázika a Riglera. V semifinále mal čas 1.812. Z opačnej strany Pavúka suverene postupoval vo Pred semifinále sme sa ale zastavili na slovíčko u organizátora podujatia Andreja Biciana z Atletika Bratislava. Zaujímalo nás, či je táto parádna show prevzatým nápadom, alebo sa idea zrodila u nás. Je to vlastný nápad, ale pramene má už daleko do histórie, kde sme iba v rámci skupiny. To vyplýva z obdobia, že v tomto období pred Vianocami každý, kto vlastne bude absolvovať halovú sezónu, tak v tomto období prechádza do tej rýchlosti, obúva tretri, robí štarty. Tak sme si povedali, že by som to takto sprestížnil a skúšam z toho urobiť nejakú spropagovanú akciu pre aj všetkých atletov, nielen pre nás. Hovoríš na tohto ročnú úroveň? Úroveň sa zvýšila oproti minulému roku. Čo sa týka účastníkov, tak uvidíme, jak to pôjde ďalej. Favorit, ktorý by mohol vyhrať toto Elite? Tak Johnny Volko je jasný favorit pre mňa, ale je to tu také otázne. Jan Volko mal najtesnejší súboj vôbec práve v semifinále. Po ceste do neho vyradil Riga i Šubu. V súboji o postup do finále sa Jakub Fendek vypol k veľkému výkonu a ako druhý borec práve po Volkovi dokázali stesne pod 1.800. Na favorita však stále meškal 17 tisícin. Fendek sa aspoň tešil z bronzu, keď následne zdolal Erika Riglera. V finále tak dalo dohromady veľké meno proti mladučkej senzácii súťaže. Jan Volko to ale zvládol. Po tretí raz zo štyroch štartov išiel pod 1.800, teraz 1.795. Sloboda zaostal o 46 tisícin. Mal som zo začiatku stres, lebo predsa nikdy som také, na takomto dačom nebol. A tak som za to veľmi rád, že som takto skončil. Je to aj o šťastie a treba aj trafiť ten štart, aby to bolo také ideálne. Čiže... Ale to vlastne tú základnú časť, to 8 finále, 4 finále, semifinále si išiel ako keby úplne hladko, fantastické reakcie, tam sa ti išlo asi dobre, potom s Jankom to už si bol taký súboj, možno aj, že ideš proti veľkému menu? Ale áno, bol to dosť dobre a fakt som za to veľmi rád, lebo je to aj jeden z mojich veľkých vzorov atletických, tak som za to rád fakt veľmi. Tréner bude určite spokojný? No, dúfam, že to pozerá tréner. Tak ju pozdravujem. Áno, áno, pozdravujem do Španielska ešte. Obavy som mal asi každé kolo, ktoré som išiel, pretože superov rešpektujem a naozaj nemôžem nikoho nikdy podceniť. Viem, že tie svoje štarty nemám až také dobré, respektíve tie reakcie už potom po tých 20 metroch je to fajn. Len toto je vyslovene o reakcii a o tých prvých dvoch krokoch a tentokrát sa to podarilo, takže som šťastný a naozaj bolo, je to skvelé podujatie. Ale jediný si sa dostával pod 1.80 a dosť pravidelne, takže asi si tu nemal konkurenciu, tak to cítiš? Tak ťažko povedať, ako nechcem niekomu hovoriť, že som tu nemal konkurenciu. Všetci behali super, všetci sa naozaj ukázali v najlepšom svetle a to, že to mne vychádzalo pod tých 1.7, tak asi sa viem viacej predkloniť. No, som... Bolo toto viacej ako o zábave pre teba, alebo ti to niečo aj povedalo? No, myslím si, že aj niečo povedalo, ale skôr išlo o tú show a naozaj odrobiť možno, že aj kvalitný tréning, kvalitných pár štartov. A to sa podarilo a som spokojný, že to vyšlo a dúfam, že aj organizátori budú spokojní. Môžeme povedať, že aj Turecko sa po toto podpísalo? Príprava tam? Myslím si, že áno, aj keď tam sme ešte až tak štarty veľmi neriešili, iba v podstate sme mali nejaké 2-3 tréningy a až posledný bol taký naozaj špeciálnejší, že v tretrách. Všetky ostatné predtým boli v teniskách, čiže ešte sme na to špeciálne neladili, takže myslím si, že sme na dobrej ceste aj napriek tomu, že tá príprava ešte není na to úplne smerovaná.
Počas celého večera sa v multižime prítomní bavili a užívali si výbornú náladu. Samozrejme, nechýbali ani tréneri Jána Volka. Dneska sme mali mať na tréningu štarty v hale, takže ten tréning som zrušila a máme ho tu. Neobávate sa, že by mohol si natrhnúť sval, alebo nič také nehrozí? Nie, určite nie. Je to tréning ako každý iný. V rámci dobrej zábavy a trošku naozaj zdvihnuté adrenalín a pripomenúť si to, že naozaj treba makať a nie spať, tak toto je také na prebratie veľmi dobrý prostriedok. Upozorňovali ste ho, aby to úplne nepreháňal, aby si nejako nenatrhol sval? A on už je veľký, dospelý, takže vie, čo má robiť. My nevieme pocítiť, čo on cíti v tele, ale keď sa cíti, že je to v pohode, tak prosto prečo nie? No. Berme to ako dobrý tréning. Tak už teraz sa tešíme na edíciu roku 2019. Kto vyzve Jána Volka do nového súboja o korunu pána štartov? Ale predovšetkým všetkým atlétom krásne sviatky a vydarený rok 2019. A samozrejme aj všetky štarty v ďalšej sezóne.